Radován je IT človek, hacker možno. Jasné, prišiel sa ukázať hacker. Tu som. Indícia je, vyriešim aj zlomeninu. Vy niečo opravujete. Áno, áno. A teda môže to byť zlomené, alebo ináč poškodené. A je veľká pravdepodobnosť, že niekto z nás to má doma? Je. Radovan, niečo mi hovorí, že dlho sa nezdržíte. Všimli ste si, že našlapoval potichučky, ano, aby nebolo vidno hmotnosť. Podľa taký chlap, ktorý chce sa tváriť, že je žena, tak jemnúčko šlapkal. Šlapkal? Opatrne našlapkávajúca dáma. Zo Slovenska. Dobrá dedukcia. On má deravú škrabošku, nehrám. Jasné. Inkognito. Pondelok o 20:35 na Jojke.